Takže čaute, tu je Denis. Čaute lidi. Kto si? Ja, Maťo. Kto si? Ja, Maťo. Inteligentná. Inteligencia. Denis, neupravuj sa. Aj tak si škodí. Ja viem, ale mi padajú do očí vlasy. No to je jedno. Ideme zo školy. Áno, Jakub práve tam odišiel so svojím kamarátom. Práve som dostal zápis. Nie, dostal. No to je jedno. Jak vidíme, máme 1 like. Jasné. Ne, ale... A prosím vás, pozerajte naše videá. Keď toto pozerajú, tak pozerajú naše videá, Maťo. Co? Keď pozerajú toto video, tak pozerajú naše videá. No, čo pozerajú naše videá? Proste... Môže som škaredý. No to si zaraz prišiel. Ne. Skôr, Maťo. Mňa lepšie vidno more. Skôr, Maťo. Čo také svetlo tam. Keby som tu mal mobil, by som vám dal moje číslo, ale keďže tu nemám. Moje číslo je 119. Počkej, kúkni, že či máš moje číslo, more. Nemám tvoje číslo, Maťo. Moje číslo je 158. Keby dačo, zavolajte mi, ja vám vždy pomôžem. Neviem, aké mám. By som vám povedal na moju Ale ty teraz nemáš simku. Mám simku. Máš simku, ale nemáš v mobile. Mám ju v mobile. Jakom? Šunkovom. No, chcel by som vám ukázať informačka. V sobotu sa stal mi osudný deň. Poradil som si prst so sekerou. Vidíte? Je to veľmi bolí ma to. Je to úplne nacuchnuté. Áno. Super. Teraz čo, ako ja s tým? To mám vyliečiť, jak Ježiš? Ježiš lieči ľudí. No ale ja nesom To súhlasí, like. Ja nesom Ježiš, ja som Boh. Ja som ne. Boh. Tak sa vyvyšovať až nebudem. Potom budete vedľa mňa vyzerať ako len. A to vy nechcete, že? Nie. Musíte byť cool. Máte sa čo učiť. Máme jedného odoberateľa. To je dobré, zatleskajme si. A to je Daniel. Áno, Dano. Náš spolužiak Daniel. Drevo. Dano Drevo. Ne, nie je to ten Dano Drevo, čo si myslíte. Ale je to Harry Potter. Daniel, to je. Poďajem. Jak sme si všimli, náš Harlem Shake má 117 videní. 120 videní. 120 videní. Je to veľmi dobré, hej? No zase ideme na stavicu. Nie, tento raz si máš nejde kúpiť debilničku. Ja nie som debilniček, ty. Ale povedal som, že to je debilniček. No a Perší! Denis, jak debil, robil reklamu Boborlandu. Ale keď pôjdem do Boborlandu, čo sa nevie iste, tak tam aj natočím vlog. Hráši ti? Not bad. No a... I'm not Denis, bad. a počúvaj, som vymyslel onen. Na Gangnam Style. Super. Vymyslel tanec. Super. I fucking feel, mám. Pokažte. Maťo sa učí robiť Spoka. Spok. Vidíte? Ja to už viem. Proste. Musíte vedieť. Takže. Musíte vedieť. Dneska je pondelok a zajtra hráme hokej. Takže čo by som... Slovensko-Amerika. Ale bohužiaľ to je o 11:00, čiže v škole... Budeme to pozerať v škole. No, keď nám to pustia v škole. Podľa mňa nepustia. Lebo sú buzeránky. Naša škola je taká proste. Máme Proste, vidíte krásny no. výhľad. Ale počuj... Nedám ti mobil. Nedám ti môj mobil. Hej, Nedám. ja chci Nedám. A ty vždy. Lebo to je môj mobil. Daj mi, prosím.
A na tebou to znieží? No, počúvajte, hej. Mier. Takže toto je na palcach mier. Tak tu, alebo tak tu. Toto je mier. Alebo tak. A toto tu Je fakt. je fakt. No a počúvajte, hej. Nemáme na nejakom videu nejaký koment, takže sme smutní. Komentujte. Ináč ma čo bude pločkať. Dobre, sme smutní, už sme sa urobili. Máte smutný, nie ja. Jasne. Ja to poznám. Vydali sme jedno video s kamošom a no a komentov. No, takže ja by som videl, Denis vie točí videa. Takže počkaj. Potlesk. A Ja tam pridám potlesk. takže Denis sa naučil točiť videa. No ja som sa nenaučil točiť video, ja teraz... Vie dávať obrázky do oného. Ja viem dávať obrázky tak. Denis, a som zistil, že na kamere mám mikrofón. Takže sme späť, len som utrel Mobil. lebo mobil prší. Ako vidíte na zemi. Som zistil, že Keď to si nezjezí. som zistil, že mám na onej kamere mikrák, takže môžeme Wow. točiť Minecraft Mikrák. alebo CS. A my Maťo, však... Jaký mi pošleš? Jasne. Maťo, že mikrák to stojí málo. Aj keď by si sa mohol kúpiť. Čo zosrieme jaký? No a pohode, mikrák. Proste si zavoláme cez Skype a budeme točiť videa. Čo to zase robíš reklamu? Keď nám Skype zaplatí, bodaj. No jasné. My by sme mali jemu zaplatiť za to, že ho využívame. No, Ale máte ma tepku. Svoju škaredú bundu, ja mám monster bundu. Počkaj na tej druhej strane. Monster! A v strede tu máme ešte aj Fox. takže chcel by som vám povedať, že... Že Maťo stále nebude robiť spota. No, ale že o chvíľu, o 10 sekúnd, končíme toto video a práve sme na mojej ulici. Áno. Nie, opačne. Tak, ty zavádzaš. Ty sme na našej ulici. A práve nás provokoval jeden píp. Áno, nebo ja Pípni to. Ja to pípnem, ja to pípnem. A toto pípni, hej, tiež. Lebo je tužná, škaredá, pretože tu už vidíte za šubitovku. Ne, nechci ukážem, počkaj chvíľu. Chvíľu, počkaj. OK, počkaj. Nie, tam je. Neviem, ale musíš to ukázať, vieš. No.